No, aby som ho zasvetila. No, zasvieť nás. Prečo, čo sa stalo? No. Tak Majda mu povedala, že užil si 100 a on, že s tebou jo. Vedľa mňa to povedal. Ale týmto si úplne skazil šancu u mňa. Úprimne. To sa ti neštudujem. I tak prostě, jak může být tak zlej, to je škaredý. To jako neřekneš ani nikomu, koho fakt vyloženě třeba aspoň vzhledově jako fakt vůbec nechceš, tak to neřekneš prostě. A ešte aj on vie, on proste, čo má rovnaký deň prišiel, jak ja proste. Jak to musí být těžký, protože... Hej, a on reálne je jediný, kto tu nikoho nemá a ešte toto zaondí. Proste extrém. Ja neviem asi ani slov pri mne. To mrzí, že si to tak pochopila, nemyslel som to tak vôbec. Hej, ale povedal si to, vieš. Áno, len som sa ti snažil ešte to vysvetliť, že keď sa ma to tak Majda spýtala, vieš, že dúfam, že si to užil, tak ja som to pochopil tak, že akože že som si zobral 2, preto som jej odpovedal na to, že áno, užil som si to s tebou, ale nebolo to myslené v tom, že by som mal nejaký problém s tebou, veď si pekná, krásna baba a nemyslel som to nejako ofenzívne, tak to tak prosím ťa neber, hej. Okay. Prepáč. Ale... Vyznelo to v tú chvíľu fakt, že hnusne, veď mne z toho bolo naprd, keby som na tvojom mieste, tak by som sa cítil veľmi zle. Prepáč, mrzí ma to. Veľmi ma to nedorozumenie so Simi mrzí a dúfam, že moje ospravedlnenie prijala.